Mám velkou radost, že vám mohu představit jednu pozorhodnou knihu a jejího autora. Můj dnešní host vystudoval filozofii a evangelickou teologii na Karlově univerzitě. Byl šachovým velmistrem, také šachovým trenérem a budeme se bavit o knize Síla rozumu v bláznivé době, která vznikla už v roce 2019. Ta vyšla na Slovensku, loni vyšla u nás. Jan Barkoš je mým hostem, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den, děkujeme pěkně za pozvaně budu citovat, k tomu, abychom viděli svět pravdivě, často potřebujeme spíš odvahu než brilantní racionalitu. Často nevidíme věci takové, jaké jsou, protože před nimi zavíráme oči v obavě, že realita je příliš strašná. Jste napsal v té knize, ale lidský mozek primárně není určen úplně k hledání pravdy. No ľudský mozog, ako každý iný orgán, uh, sa v podstate hlavne stará o svojho majiteľa. Že predstavte si napríklad, že idete nejakou tmavou ulicou a teraz sa tam e, ozve nejaký hlasný hľúk. Tak no, na 99% to asi nič nie, ale aj tak zrýchlime krok. Že ten mozog za, zareaguje ako nejaký taký bodyguard. E, bere nás do bezpečia, podobne ako by nejaký ten e, veľký chlap z Marilyn Monroe proste uchytil a zaťahol ju preč. A takto vlastne mozog pracuje pre nás aj v iných e, situáciách ľudských. Napríklad e, často padáme do pasce lojality pretože proste pohádať sa so skupinou ľudí, s ktorými žijeme, je z hľadiska nejakého evolučného pomerne riskantné. Tá strach, že vás ten kmen vylúči. No predstavte tak. si, ste v amazonskom pralese a teraz sa všetkým pohádate a odídete niekam do prostred no ako máte šancu na prežitie. A nie asi úplne veľkú. A to je napríklad aj dôvod, prečo vlastne whistleblowerov a takýchto ľudí je pomerne málo, pretože to chce veľkú odvahu a vlastne ako neprirodzené jednanie. Takže keď si uvedomíme, že naše mozgy vlastne im nejde o to, aby našli objektívnu pravdu, keď sú netrenované a nejakým spôsobom fungujú prirodzene, ale aby sa o nás postarali, aby nám bolo čo najlepšie, tak potom sa nám vlastne uľaví a pochopíme mnohým ako spoločenským javom alebo aj, aj javom, ktoré na sebe pozorujeme. Ale nemôže to byť úplne omluvenka, pretože sem propadla hedonizmu. No nie, nemalo nemala by to byť úplne omluvenka, ale je to také, je to ľudské, je to ľudské že sa naše mozgy takto chovajú. Jakých umylů a skreslení sa vlastně naše mozky dopouštějí? Proč, proč, tak rádi klademe důraz na fiktivní problémy a ignorujeme ty skutečné? Um, no tých dôvodov môže byť veľmi veľa. Tieto evolučné chyby našich mozgov sa volajú kognitívne skreslenia alebo cognitive biases po anglicky. A oni vlastne ako keby mm, Spôsobujú, spôsobujú ako keby veľa problémov. Jeden je, že naozaj sa snažíme byť zo, nejakým spôsobom jedno so skupinou, napríklad si dáme väčší pozor na tie negatívne udalosti ako na tie pozitívne, pretože tie sú vlastne viac ohrozujúce. Často si naplňame emocionálne potreby a vlastne racionalizujeme naše emocionálne potreby, takže napríklad človek, ktorý sa venuje plochej zemi tak možno má najmä emocionálnu potrebu, ja neviem, uh, byť iný ako väčšina ľudí, alebo sa jednoducho nudí, alebo proste uh, sú ľudia, ktorí... Uh, chce zistiť, co všetko sa dá lidem nabulíkovať. Třeba. Alebo, alebo troluje, samozrejme, mm. akože tých možností je celá žada. Uh, Takže dosť často nami vlastne hýbu skôr emócie a nejaké naše hlbé, hlboké emocionálne potreby alebo nejaký pocit, ako sami seba vidíme, než že by sme robili nejakú racionálnu analýzu a na základe tej sa rozhodovali. Vy ste v tejhle knize Síla rozumu v bláznivé dobie udal mnoho konkrétních případů. Zjistila jsem, že u vás na Slovensku existuje muž, který má deset dětí s devíti ženami a v roce 2016 úspěšně vstoupil do slovenského parlamentu s hnutím Jsme rodina, což se omluvám, jo. neuvěřitelné. Ale jak se s něčím takovým vlastně vyrovnat? To hovorí národ, ktorý má Tomia ja Okamoru ako jedno hlavných národovcov. Ako... Nechcela som to říkať. <laughs> v poriadku. A, a, tam ten narratív vlastne u tohto politika, ktorého spomínate, funguje tak, že on hovorí, že mám síce veľa detí s veľa ženami, ale ja sa o nich postaram. Uh -huh, a takže potom existuje ako keby veľa žien, ktoré možno majú pocit, že ich manžel sa o, o, o ne a o ich deti nestará. A tu vidíte toho bohatého muža, ktorý si môže dovoliť všetko a ktorý zároveň uh, proste uh, je aj starostlivý, aspoň podľa vlastných slov. Na čo si vieme klamať? Moc priťahuje. To je tiež ako keby veľmi, veľmi dôležitá vec, ktorú treba uvedomiť, že tým, že sa snažíme evolučne prežiť, alebo sme tak nastavení evolučne, tak napríklad veľmi radi ideme za nejakým silným vodcom alebo s nejakým silným hlasom. Je to takéto, môžeme to handlivo nazvať stádovité myslenie, ale zároveň je to vlastne veľmi, veľmi prirodzené. A preto aj napríklad, keď vstúpete do nejakej diskusie a je tam nejaký názor, ktorý je neakceptovateľný, ktorý je proste, ja neviem, porušuje nejaké základné práva a slobody, ten človek to hlasne hovorí, tak my vlastne máme povinnosť do toho vstúpiť, a príde ten druhý hlas, pretože ak by zostal sám ten hlas, tak zvedie tých ľudí, ktorí, ktorí tam vlastne počúvajú, prostě preto, že je jediný sám mocný ten vedúci hlas. Hm. Ja som sa pýtala na to vlastně, jak sa vyrovnať s, takovým, s takovými jevy, ktoré sa, ak si zdánlivě absolutně jaké racionalitě nebo zdravému rozumu. Tá, existuje ta jedna z cest, kdy si řeknu, aha, jasně, tak ti lidé nejsou tak inteligentní a tak strašně charakterní, jako jsem já. Což je pásť sama o sobě. A druhá možnost je jaká? No, myslím, že narážete na kapitolu, ktorá sa volá Tmavá hmota v, v knižke, kde som vlastne písal o tom, že podobne ako Tmavá hmota vo vesmíre kriví svetlo hviezd a vďaka tomu ju ako keby našli, aj keď sa o sebe nemôžete detekovať, tak vlastne aj v ľudskej spoločnosti je veľké množstvo ako keby trápenia, utrpenia, chudoby, a mnohých ďalších javov, ktoré sú proste veľmi ťaživé a oni tiež tvarujú nejakým spôsobom správanie ľudí nečakanými smermi. Takými, ktorými my, čo si budeme hovoriť, v istom zmysle privilegovaní, zdraví, relatívne bohatí ľudia, uh, myslím teraz nás dvoch, keď tu spolu rozprávame, uh -huh. uh, uh, ne, nemôžeme a možno niekedy ani predvídať, alebo musíme sa vedome na to sústrediť, aby sme ich dokázali predvídať. Ja som taký, mám tam aj taký príklad takého typického slovenského paneláku kde vlastne žije 100 ľudí a z tých 100 ľudí, ja teraz presne čísla nepamätám, ale povedzme, že 15 ľudí trpí chronickými bolestiami, ďalších 12 trpí nejakou formou psychickej poruchy, ďalších 12 žije pod hranicou ako keby toho, čo považujeme za finančný obnos pre dôstojný život. Títo ľudia majú úplne iné motivácie a úplne iným spôsobom, ako vnímajú, ako, ako funguje svet a je, je, je naša starosť a naša chyba, ak z tieto motivácie nechceme dostatočne vidieť a analyzovať. Hm tak oni nám je také neukazujú pretože kto chce vidieť v reklamne, v televizním seriálu, v časopise niekoho, kto je nemocný, kto je na tom špatne, kto je starý, kto je na odchodu? To je pravda, ale zase na druhej strane z mocou prichádza zodpovednosť. A keď my máme proste tie možnosti, a keď ja napríklad mám tú voľnosť, že nemusím chodiť do fabriky robiť dvanástky a potom do ďalšie práce, aby som uživil svoju rodinu, tak s tým máme aj väčšiu zodpovednosť vnímať tieto veci. Sedíme tady společně nad knihou Síla rozumu v bláznivé době. Jakýmsi manuálem kritického myšlení, konec konců je to i v podtitulu té knihy, která je rozdělena do pěti celkem logických celků. Ta první kapitola mě samozřejmě zaujala z hlediska toho, že slovo je můj pracovní nástroj, slovo jako atom řeči popisujete také, ale taky popisujete slovo jako nástroj dehumanizace, taky mluvíte o slovech, která jsou rozbúškami, která jsou vlajkami, nebo která jsou třináctými komnatami. Tak než dneska vypustíme nějaké slovo z úst, co bychom měli vědět o vlajkách a rozbuškách? Mm -hmm. Je to jedna z mojich obľúbených tém, lebo obvykle uh, majú ľudia pocit, že slovo je ducho slovo, nedá sa s ním nič urobiť, že nedá sa v ňom nič skryť, žiaden význam, žiadna chuť, vôňa a tak, že nositeľom nejakého aj informácie veta, ktorá, alebo výrok teda, ktorý je pravdivý alebo nepravdivý. Ale my malujeme aj tými slovami, Slovo rozbuška napríklad je také slovo, ktoré viete, že keď ho použijete v nejakej komunite alebo v nejakej, um, vo verejnosti alebo podobne, takže zastaví všetká racionálna debata a ľudia sa už začnú iba hádať. A skúste porozmýšľať, že aké tie slova môžu byť napríklad neviem, že vo vašej práci, môže to byť téma platov. Dokonca aj v manželskom vzťahu, keď vyťahnete nejakú tému, tak sa ako konkrétnu, ktorá je palčiva, sa môže stať, že zrazu ako keby všetko ostatné zastane. Na Slovensku takými témami sú napríklad práva LGBT, alebo keď to bola maďarská karta, dokonca to volalo, že karta vyťahol maďarskú kartu. Uh -huh. Tady a tu fungujú migranti, do migranti, COVID a, a mnoho ďalších vecí. Dosť často tieto slova rozbušky sú zaujímavé tým, že oni vlastne kopírujú nejaké buď historické traumy, alebo niekde, kde má veľké časť spoločnosti pocit nejaké neprávosti. Takže v tom sú aj aké, také signálne slova, že vieme, čo treba ošetriť, kde sa treba zameriť, zamerať. No a potom slova vlajky sú slova, v ktorých sa tým, že ich použije, ten rečník prihlási k nejakej, povedzme, socioekonomické skupine alebo k nejakému regiónu, alebo podobne. My máme teraz na Slovensku pred parlamentnými voľbami, tak sa už teším, ako proste budú tí naši poslanci vyzlečú tie sačka a pôjdu do tých krčiem a, a sadnú si a budú proste... A, a piť ten pol a, a k tomu rozprávať si lacké reči. A pamätám si na pána vášho bývalého premiéra Bohuslava Sobotku, ktorý povedal, že Andrej Babiš, a dovolím si citovať, ojebal český štát. Pretože to, sa práve, to, bol veľký šok, to bol veľký šok, pretože to bol jeden človek, ktorý v podstate bol rovnakou mierou slušný, ako tak trochu nudný a zrazu vyhlásil takéto slovo a to je vyslovenie ako keby urobil to preto, aby sa prihlásil k tým chlapom, ktorí buchnú po stole a povedajú, tak už dosť. A je mi jedno, či to je ako nadávka alebo nie je to nadávka. Bohužiaľ, v obleku a s hamblivým úsmelom sa do krčmi sadnúť nedá, takže mu to ako verejnosť nevzala, ale to je to taký pekný príklad, ako sa niekto vlastne snaží manipulovať cez slova. Hmm. No ale funguje to, že? Ako kedy? Tomu pánovi Sobotkovi to nefungovalo, podľa no, môjho názoru, ale väčšinou to funguje. Viečinou, řekla bych, že väčšinou to funguje. Ale proč? Um, no pretože táto manipulácia práve tým, že my sme zvyknutí na to, že manipuluje sa iba nepravdivými vetami alebo nepravdivými výrokmi, tak býva prehliadaná. Že vlastne nás nikto v školách neučí, že slovami sa dá malovať. Že slovami sa dá ovplyvniť ako keby verejná mienka a podobne. Ešte sa teda možno dostanem k tým 13. komnatám. Uh -huh. To znie tak pekne rozprávkovo, že? A slovo 13. komnata je také, ktoré všetci používame, ale vlastne mnohí nevieme, že čo vlastne znamená. Napríklad slovo staroba. Že my všetci vieme, čo je staroba, ako keby zvonka poznáme slovníkovú definíciu, ale niekto, kto sa stará o svojich uh, rodičov, ktorí uh, sú naozaj už vo veľmi pokročilom veku, alebo sám, teda už uh, je senior, vidí to slovo úplne ináč. Uh -huh. A takých slov je veľa. Uh, keď zostanem pri tých ako ťaživých, tak povedzme rakovina. Človek, ktorý ju mal a vyliečil sa z nej a človek, ktorý nikdy nemal, má úplne iný pohľad na to, čo to slovo popisuje. Ale aj slova sloboda, demokracia. ináč sa na to asi díval Václav Havel po 89. a ináč sa na to díva človek, ktorý o tom nikdy nerozmýšľal a do slobody sa narodil. Kto sú hekři <hým> našich mozgov? Hekry našich mo naši mozgov sú uh, ľudia, ktorí sa snažia uh, ovplyvniť naše premyšľanie bez toho, aby sme si to uh, uvedomili. To znamená, nehrajú s nami férovú hru. To môže byť napríklad podprahová reklama, že niekto nám strihne do, do reklamy alebo do filmu veľmi krátky uh, nejaké reklamné zdelenie, ktoré náš mozog síce uh, zachytí, ale nie na vedomej úrovni, iba tej podvedomej. Alebo to môže byť niekto, kto veľmi jemne, manipulatívne proste sa snaží nám podsunúť nejaký, nejaký význam. Ak ste videli film Inception, uh, počiatok, uh, myslím, že z DiCaprio, to aha. bolo veľká téma vlastne, tam, tam to bolo veľmi pekne vidieť spracované tak hollywoodsky. Ja mám ale pocit, že hekru našich mozků v okolí neustále přibývá. Jakkoliv mi to připadá neetické, je nějakým způsobem možnost ještě tenhle nepoměr zvrátit. No tam by som oddelil možno súkromnú rovinu a, a, a nejakú rovinu spoločenskú alebo štátnu, že ja ako osoba samozrejme nie som povinný byť online a nie som povinný vlastne nechať na seba búšiť tú reklamu, nie som povinný vystavať tomu svoje deti a dokonca veľmi by som ako apeloval a to je jedna z najdôležitejších vecí možno, keď sa rozprávame o kritickom myslení a spracovaní informácií a, a vo víne je pravda, ale neplatí to pre alkoholikov. A úplne podobne vlastne ako človek, ktorý je závislý na mobile, nemôže z mobilu získať pravdivé a robiť to objektívnym spôsobom, pretože bude vyhľadávať zábavu, bude vyhľadávať zrušenie, bude vyhľadávať toto, tamto, nie objektívne informácie. Takže ak chceme pre svoje deti urobiť aspoň niečo, niečo málo, aby sa stali proste uvedomelými e, samostatnými občanmi, učme ich digitálnemu detoxu. Učme ich tomu, že existuje svet mimo mobilu a sociálnych sietí. Takže to je teda tá osobná rovina. A tá spoločenská rovina je taká, že vlastne štát v tomto okamihu si nevinúcuje svoje práva na sociálnych sieťach. Samozrejme, spoločnosti ako Meta sú veľmi, veľmi silné a majú väčšie rozpočty ako Česká republika a podobne. Napriek tomu na svojej, na, svojej, na svojom území by proste štát mal dbať o to, aby jeho občania neboli intoxikovaní spustou somarín, balastu, nepravdivých správ osladených okrajných správ. Samozrejme, to je, to je tenká hrana, pretože nechceme zasahovať do slobody prejavu, ale ja si napríklad myslím, že právo vedome klamať do slobody prejavu nepatrí. Pořád bych se zdržovala u kapitoly slova, která jsou důležitá, možná si to ani tak moc neuvědomujeme. Um, existují dve strategie, jakými se mocní tohoto sveta snaží jazyk spoutat. Jaké to jsou? Um, no, ja vlastne uh, tie dve stratégie dám do súvislosti s dvoma typmi ako keby režimov, že diktatúry uh, sa snažia o cenzúru. Uh, snažia sa vlastne uh, zastaviť uh, prúd slov alebo texty alebo tak, ktoré im uh, nevyhovujú a za zastrihávajú, až to môže skončiť vlastne v takomto Orbelovskom svete, aký poznáme z románu 1984. V uh, uh, Slobodnejšej spoločnosti, ktorá zároveň teda sa píše voľným trhom a tým pádom vlastne aj nad vládou toho, kto je silnejší v istom zmysle, je stratégia druhá a to je také rozvoľňovanie. To znamená, miesto toho, aby som ten neželaný názor vytrhol, tak ho zasypem ďalšou stovkou iných názorov, až sa dostane do také homeopatické koncentrácie, že ho už nikto nikdy nenájde. Takže bude to cenzúra, alebo na druhej strane zmnožovanie balastu slovného. Říká se, že ve chvíli, kdy někdo lže nebo používá slovní balast, tak by to měli být novináři, kteří se ozvou a, a řeknou, toto je lež, toto jsou zbytečná slova, co ste tím myslel atd. a tak dále. Já si ale myslím, že bychom to měli být asi všichni nebo většina z nás, kterým jde o jazyk a o to, aby se nestal jenom tlacháním bez významu. Um, sa, samozrejme, s tým súhlasím a ďalšia vec je, že to, čo by pomohlo veľmi občianskej spoločnosti a nám všetkým v kvalifikovaných rozhodnutiach je dobrá pamäť, pretože keď niekto zaklame raz, dvakrát, trikrát, ono, výhoda tých sociálnych a toho internetu dneska je tá, že sa to dá dohľadať, tak taký človek už by nemal uh, dostať ďalší mandát alebo proste mali by sme si to pamätať, že, že tento človek nás, povedzme, už roky uh, zavádza a klamá. Uh ve finále knihy je 21 strategií, jak chránit svobodu v 21. století. K tomu se ještě dostaneme, ale pro mě je tam ještě jedno důležitější sdělení a totiž, co s těmi informacemi, které z té knihy, nebo z nějakého odborného článku, nebo z něčeho, co si přečtu, skutečně se zájmem získám. Jestli z toho bude jenom ten aha efekt, nebo co z toho vlastně má pro mě být. No, ja keď vlastne lektorujem kritické myslenie, tak jeden z tých kurzov sa volá kritické myslenie ako životný štýl. Že pre mňa je dôležité, aby sme vnímali kritické myslenie ako nejakú strašne zložitú schopnosť, ktorú proste sa naučím a potom ju nejakým spôsobom mám, ale je to podobné ako s cvičením, že každý jeden deň potrebujem si dať pozor na to, akým spôsobom sa stiahujem k informáciám, potrebujem si niektoré tie zručnosti cvičiť, internalizovať. A Keby sme... Bol by som smutný a nebol by som úplne spokojný, keby vlastne tá knižka skončila tak, že si ju vlastne ma prečítam, poviem si, aha, zaujímavé a odložím ju. A budem rád, keď prispieje k zmene nejakých vnútorných názorov čitateľov, čitateliek alebo k nejakému posunu a zároveň tá internalizácia, to znútornenie toho, že je tu nejaký informačný svet, na ktorý nie sme intuitívne a prirodzene a evolučně pripravení a musíme na sebe makať, tak to by bolo to najlepšie posledstvo, ktoré by som chcel tou knižku dosiahnuť. poďme k těm 21 pravidlům pro 21. století a je tady mám v elektronické i neelektronické podobě. Ta první část se týká médií. Ano. Hovořte. ja se to přiznám, že si ich úplně nepamätám, ale Môžete improvizovať. Uh, hej, viem, viem, že je tam napríklad uh, taká výzva, ktorá nie je úplne populárna dneska a to, že za informácie je fajn platiť. Uh, že informácie, podobne ako ponožky, alebo niečo uh, ďalšie sú produktom a kvalitné informácie nedajú nedá uh, vlastne urobiť úplne zadarmo. Takže buď systémom koncesionárskej poplatkov, alebo keď je o súkromné médium je úplne fajn uh, Platiť. Pretože keď neplatíte, ako hovorí slávne kalifornské príslovie tovarom ste vy, to znamená platíte svojimi informáciami, ktoré vy odovzdávate, alebo to platí niekto, kto sa vás snaží ovplyvniť. Tak je asi lepšie, keď sa zaplatíme my sami. A potom ďalší taký dôraz, a nebudem to úplne presne čítať, je nevnímať informácie ako zábavu to je ako keby vec, ktorá je podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá, že nejdeme na internet, aby sme sa zabavili alebo si zrelaxovali, ale aby sme naozaj zistili, ako to s tým našim mestom, s tým našim štátom je a čo by sme mohli vlastne ako zmeniť alebo ako by sme mohli prispieť nejaké pozitívne zmene. To znamená, nebudem si pardon, čítať o vlasoch Donalda Trumpa, lebo však čo s tým ja už urobím, ale radšej si prečítam zápisnicu z miestneho zastupiteľstva, ktorá je síce zúfalo nudná a, a nie je úplne krásne napísaná technickým jazykom, ale tam sa dozviem, že ja neviem, tu bude taká zastavba a môžem proti tomu niečo urobiť. Hm. Mne připadá dôležité jeden bod, ve kterém vyzývate, aby lidé sledovali zahraniční média, pretože my máme často tendence si myslet, že tady je pupek sveta. Áno, to je podľa mňa ano, veľmi krásna a, a dôležitá vec. Česká republika je teda dvakrát taká veľká ako Slovensko, Slovensko je ešte menší pupok sveta ako... Vy ste, ako, tak, vy ste taký pupek sveta. My sme taký pupek sveta, ale o čo menší. On môže mať dva pupky. On ich má možno ďaleko viac, možno 9 miliard vlastne. Ale či 6, či koľko je ľudí teraz na svete. A, ale tam vonku, to znamená v tom veľkom svete, v anglosaskom kultúrnom okruhu, v Nemecku, inde, prebiehajú proste strašne zaujímavé debaty, ktoré hovoria nie o nejakých žabomyšších vojnách a hádkach, ako my sme zvyknutí veľmi často proste venovať tomu veľa času, ale tým naozaj veľkým trendom, ktoré sa teraz dejú klimatickej kríze, Rôzným rôznym energetickým, ďalším migračným a ďalším problémom, ktoré naozaj budú ovplyvňovať to, ako my a najmä naši deti a vnúčata budú žiť. S Janem Markošem mluvíme o síle rozumu v bláznivé době. Pořád sa držíme u těch 21 pravidel, Já tomu říkám, jak přežít tedy na 20. století, ale to jenom volně parafrázuji. Mně se líbí ta poslední část, která je věnovaná jakési vnitřní poctivosti. Baví hmm. mě. Přiznám se, že sama nejsem úplně perfektní. Buďte připraveni uznat, že jste se mýlili, to je třeba pro mě složitá kapitola. No pre mňa tiež samozrejme. To je, je to taká malá, malá, smrť vlastne si povedať, že ja som šachista a vlastne keď človek prehrá tú šachovú partiu, tak a vlastne každý športovec to, to, to zažívame. Takže je to taký dobrý tréning, ale samozrejme tiež neznášam, keď sa mi niekto ozve a povie, že neviem, mám v knižke chybu alebo podobne. Stalo sa to a musel som to uznať. No. Taký je život. <laughs> Nestrpte dehumanizácie a verejný lynč. To si myslím, že je strašne dôležité. A je to strašne ťažké. Je to, a je to strašne ťažké, pretože vlastne v nás niečo také je, taká túžba cítiť sa nadradený voči komukolvek. A keď sa to niekto aj priamo vypýta tým, že spraví naozaj niečo veľmi hlúpe, alebo, alebo proste aj zločinné, alebo ohavné, tak je proste hrozne ľahké mu naložiť. Lenže bohužiaľ tie sociálne siete hrozne amplifikujú vlastne, akože zväčšujú ten, ten, ten hlas a, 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 ten človek, ktorý sa objaví pod drobnohľadom toho laseru, kde sa zmnoží tých 100 tisíc z hlasov, ten naozaj môže veľmi, veľmi trpieť. Ak môžem si dovoliť úplne krátky príbeh, Igor Matovič počas covidovej, počas covidu obvinil verejne jednu pani z domu a dôchodcov, že priniesla covid tam, pretože bola dovolenke v Taliansku a a tu pani musela, normálne, musela strážiť policia, pretože Igor Matovič má 150 tisíc sledovateľov a tí všetci začali proces sa vyhrážať a, a nadávať a podobne. A a nebolo to pravda nakoniec. Čiže toto je úplná ukážka toho, ako strašne dokáže vlastne tá sociálna sieť uškodiť konkrétnemu človeku. Hm. Součástí těch 21 pravidel je pravidlo, ktoré si myslím, že je také docela ťažké v dnešní dobe. A to je zachovejte si chladnú hlavu. <laughs> <laughs> jak, to <laughs> děla, jak to děláte? Uh, ja, ja som asi tak psychologicky nastavený, že som pomerne ako keby... Uh, uh, od rozvážny a možno odpojený od svojich emócií dosť často. V niektorých situáciách to je na škodu, ale zrovna v kritickom mysle to celkom hodí. Dobře, ja jsem si práve říkala, když se tady celou dobu bavíme o síle rozumu, jakým způsobem ve vašem světě fungují emoce? Emocie sú strašne dôležité. Emócie sú tou prvou informáciou, ktorú o nejakej veci dostaneme. A je úplne v poriadku, často im ich vypočuť a, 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 a veriť im a, a sa im oddať. To je všetko fajn. Oni sa nedajú potlačiť, emócie sú ako rieka, čiže ako nedajú sa zastaviť. Problém je v tom, že emócie fungujú iba v tom našom starom svete, na ktorý sme evolučne zvyknutí. Ale v tom online svete, v tom svete, kde sa snaží každý manipulovať tie emócie, nám nedávajú tú pravdivú informáciu, pretože sa s nimi hrajú tí naši manipulátori. Čiže, keď ste na rande, alebo proste stretnete sa so svojimi blízkymi, v pohode, emócie sú veľmi fajn. Keď sa bavíme o online priestore, tam naozaj s nimi opatrne. Mm -hmm. uh... Teď jsem se trošičku zaposlouchala do toho, co jste říkala. Měla jsem v hlavě nějakou otázku, která se ještě nějakým způsobem dotýkala těch emocí, ale úplně mi to vypadlo z hlavy. <laughs> Fakt, protože váš projev je nesmírně přesvědčivý. Tohle doufám není poslední knížka. Mě, já jsem ty předešle nečetla. Ja verím, že. ktoré sú o etických dilematech a další? Ja som napísal ešte niekoľko ďalších knih o etických dilemách, o fenomenológii ľudského prežívania. To je ťažké slovo, že? Uh -huh. O ľudskom prežívaní. A, a rád by som písal o prírode a o, o vlastne klimatické kríze a o týchto etických dilemách, ktoré s ňou súvisia. Ale tak, ako mi to pôjde, to je ešte hudba v budúcnosti. Vy ste tohle psal prosem? Nebo, aj, nebo tam vôbec ta etická dilemata, všechny tyhle vieci? No ja samozrejme píšem veci, ktoré ma zaujímajú a uh, časti si to píšem aj sám pre seba, aby som si nejaké veci ujasnil, ale tak samozrejme musím dbať aj na to, aby uh, to bolo čitateľné a zaujímalo to ešte niekoho iného okrem mňa, uh, čo verím, že sa do istej miery podarilo. Tohle sa určite podařilo. Uh, pořád mám niekde v, v hlave tie ty, ty, ty emoce a tu racionalitu, jakým způsobem vlastně s tím vy vnitřně nakládáte nebo umíte nakládat, protože já znám spoustu lidí, kteří jsou šachoví géniové, kteří jsou matematičtí géniové, ale ten lidský rozměr jim prostě někde nějakým způsobem chybí. A já tady celou dobu vlastně od začátku říkám, že jste souběžně student teologické fakulty, filozofické fakulty, takže byste ste si šel kompenzovat na tu školu. A tak kompenzovat. Viete, já mám napríklad rád uh, japonskou poeziu, rád varím, ako robím veľa veľmi rozličných vecí a myslím, že to je normálne, že každý z nás sme veľmi komplexné osobnosti a, a vlastne redukovať sa na nejakých pár nálepiek není úplne, úplne jednoduché. Ale čo sa ma pýtajú ľudia na kurzoch, že, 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 že teda rozhodovať sa podľa rozumu alebo podľa emócií. Vždycky hovorím, že predstavte si takú tú porotu britskú, že, že, to je, ste všetko vy, a musí tam prísť nejaké dohode, akože nakoniec to bude rozhodnutie vaše, nie vášho rozumu, nie vašich emócií, nie vašich pudov, je to proste rozhodnutie celého súdu, takže niekedy má viac pravdu intuícia, niekedy rozum a je to v poriadku. Treba sa naučiť to nejak integrovať, s tým nakladať. Mm -hmm. No, mne tam trošičku vlastne v tom racionálnom svete nesedí tá víra v Boha. Aha, no viera v Boha je veľmi súkromná vec. Neviem, či som úplne pripravený, že pred miliónom divákov o tom, v tomto okamihu hovoriť. Ale môžem o všeobecnej rovine povedať, že veľmi veľa ľudí, ktorí boli aj významní veci, aj vlastne veľmi racionálni ľudia, a ako v Boha verili a nevideli v tom nejaký zásadný, zásadný problém. Ono na konci dňa aj tak ide o to, ako sa človek chová na tomto svete ako jedna a pokiaľ to uh, svedčí v nejakých, nejakú integritu, tak pre mňa je to fajn, či bude človek veriaci alebo neveriaci. Filozofa šachový veľmi Ján Markoš byl dneska mým hostem. Tak ďakujem za to, ďakujem za knihu. Je vynikající. A teším sa na další a ať sa vám daří. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Lucia je výborná. Přeje hezký deň hezký víkend. Ať sa daří i vám.